Často sa stáva, že developeri si od vás môžu pýtať prístup na váš server, alebo tzv. FTP alebo SFTP by vám to mohli nahrať nejaký obsah. Teraz si spolu ukážeme, ako veľmi jednoducho im ho viete vytvoriť napríklad na websupporte. Prihlásite sa do administrácie na login.websupport.sk. Po prihlásení si vyberiete doménu, pre ktorú chcete vyzdieľať dané prístupy, čiže v tomto príklade tam vyberieme napríklad invalidity.com. Po kliku na doménu si iba otvoríte pokročilú konfigurácie a v záložke FTP účty si viete vytvoriť nový účet, ktorý potrebujete poslať developerovi. Keď kliknete na pridať nový FTP účet, máte tam výber, že sprístupnite adresár. To znamená, že keď je tam lomítko, sprístupnite celý priečinok. To je väčšinou štandardná voľba. Zadajte si prihlasovacie meno, napríklad Mike, vygenerujete si heslo, aby bolo dostatočne bezpečné. Takisto si viete pridať nejakú poznámku, že komu dané prihlasovacie meno patrí, aby ste v budúcnosti ho vedeli prípadne editovať alebo zmazať. Po kliku na vytvoriť máte už svoj účet vytvorený a viete ho jednoducho zazdieľať developerovi. Stačí iba kliknúť na prihlasovacie údaje, login ste si už vytvorili, heslo takisto a už mu iba stačí skopírovať FTP server a príslušné porty. Toto je úplne dostatočné a každý developer už bude vedieť, čo s tým má ďalej robiť. Pre viac takýchto tipov dajte follow.